Ahojte, ahojte, sme naspäť a musím sa hneď na začiatku priznať, ako možno vidíte aj z úvodnej obrazovky, že 12. diel nahrávam už druhýkrát. Nestalo sa nič zaujímavé, v podstate sa mi to podarilo prejsť, ako možno si uvedomujete z tých save gameov, ktoré mám na obrazovke. Ale stalo sa to, že môj nový mikrofón si tak celkom neporozumel s mojim digitálnym záznamníkom a moja honba za kvalitnejším zvukom dopadla tak, ako ste počuli v 11. dieli, čiže nic moc. To, čo som mal nahraté do 12. dielu, dopadlo ešte otrasnejšie a tak som sa rozhodol, že to tu trošku prečistím. A vraciame sa na koniec 11. kapitolky alebo 11. dielu. Čiže lokácia Tranquil Riverbend, kde sme vymlátili podzemie a mali by sme sa asi hlavne trošku poliečiť. You have my attention. Najväčšia srandistka, čo sa liečenia týka, je táto nemŕtva devucha. Tashani Savitur. Tashani Savitur. No a keďže predpokladám, že hej, to je úplne v pohode. Keďže predpokladám, že sa cestou aj tak budeme musieť niekde vyspať, tak môžem vyplácať prakticky všetky kúzla. Čo mi na tejto hre chýba, je nejaký prehľad početnosti použitých kúziel a presné štatistiky jednotlivých postav, že kto koľko toho, koľko bodov nahral, koľko má kilov a tak ďalej, aby som mohol ich použitie trošku optimalizovať. No ale bez ďalších rečí poďme na mapu. A tu si možno všimnúť, že tuná a tuná máme ešte neuzavreté úseky, tak v rámci prechádzania krajinkov si ich uzavrieme. Samozrejme nejaký náhodný enkanter by sme iba uvítali. Super, môže byť. Väčšina tých enkantrov je detsky ľahká, takže prečo nie? No čo? To, kde? Zatiaľ nevidíme. All according to plan. Aha, tu. No jasne. I am prepared. Ak treba využiť svoje danosti. A máme za tým. Takže tento je úplne zrušený, ale títo dvaja sú v celku v pohode. Takže tentokrát sa korist nekoná. To by ani až tak nevadilo. No čo, budeme podliehať márnej nádeji, že by sme snáď mohli niečo nájsť. Ale je také dobré svetlo na túto krajinku, takže aspoň si ju pozrieme za pekných svetelných podmienok, lebo naozaj nepredpokladám, že by sme niečo na náhodnej mape našli. Fajn, takže spojíme ten úsek. A
môžeme ísť už do Steglordovej pevnosti. S tým, že sa zastavíme tu na z jednoduchého dôvodu, myslím si, že budú unavení. V tomto okamihu by sme mali už všetky prepojky na tejto mape mať pospájané a teda to s tou únavou naozaj som odhadol. Tak poďme sa vyspať. Shepherd Spy, máme suroviny. Myslím, že nikto iný, kto je tu, tak nemá žiadne z obľúbených jedál, ktoré sú nám momentálne dostupné. No táto má jeweled rice, ale žiaľ nemáme žiadne suroviny. Myslím, že to môžeme nechať tak, ako to je. A dať si oddycha. Ešte by som možno mohol skontrolovať kúzla tu na uslečný. Že... Aha, nemohol. Takže užitočný poznatok, kúzla treba kontrolovať pred opustením lokácie, pokiaľ plánujeme spať niekde v divočine, pretože momentálne nie sú dostupné. Ešte by sme mohli? Mohli? Nemohli. Obávam sa. Tak, poďme na to. Your sword is so heavy. Maybe you should carry a smaller weapon and wear more serious armor. Yeah, right. Why do I need armor? My enemies can barely raise their hands before they fall on the ground. That wouldn't be so easy if I was swinging a toothpick. Super, takže toto dopadlo veľmi dobre. Myslím, že dokonca lepšie ako pri prvom pokuse. Zase niekto. You cannot stand against me. Kde je kto? Aha, goblini. Čiže vlastne nás vyrušili zo spánku, no to nie je veľmi pekné. Toto sa trošičku oplatí, ale zbroje sa fakt neoplatia. Takže vlastne musíme dospať ešte. Dobre. No a v rámci oného môžeme ísť do preču. Teda hej, smer Steglordová pevnosť. Prečo mám taký pocit, že tam dojdeme v noci? Takže Hegongar si premeral Steglordovú pevnosť a zjavne je nadšený z
tým, že teda keď to vyhráme, tak ma vyboskáva. No, vďaka, páči sa mi tvoj entuziasmus, ale prestaneme s tými neželanými pokrokmi. No. On ten sandista je totiž by. Takže poďme na to. Ja by som si to tu na aj saveol. Namiesto tej pozície, ktorá tu už bola. Čiže tie staré pozície pekne vydeletujem. A savenem. Teraz sa mi hrá o niečo ľahšie vzhľadom na to, že už sme tu boli. Now, this is a surprise. I'm on my way to pay the Stag Lord a visit, and I don't expect it to be a friendly one. How about we go together? I'd appreciate some help during the fight. Takže kresl, ktorú sme kedysi pri tom brode v podstate nechali ísť, tak sa rozhodla bojovať proti Stag Lordovi. I use my head finally. I grew up in Rostov, choking on hypocrisy. The Aldori make like these brave, noble defenders of justice. But they're afraid to do so much as bark at Chitova. The Stag Lord, he seemed different. Mighty, menacing, like a huge wave rolling toward the shore. No, takže Kreslvraj použila hlavu. Na záver vyrástla v Restove a dusila sa tamojším pokrytectvom, keď Aldoriovci sa hrali na statočných a ušlachtilých obrancov spravodlivosti, ale neodvážili sa nič urobiť so Surtovcami. A Stag Lord vyzeral byť poniekud odlišný. No len teda zase nie veľmi pekným spôsobom. He said he built a new kingdom here. And anyone brave enough to fight under his banner would get a new life. But now? Now he just sits in his fortress, drinking away and plumbing his bedroom pillows for some queen of his. Though, I can't say if she's real or just a symptom of his drunken delirium. No a momentálne celý Stag Lord je zalezený v pevnosti chlasta a voláčo splieta o nejakej kráľovnej, o ktorej nikto nevie, či je reálna, alebo je to symptom jeho delíria z nadbytku chlastu. Ja mám také tušenie, o koho ide. I trusted him. In his name, I almost got Svetlana killed. The only living soul who's been kind to me. I was wrong, and I want to right that wrong with my own hands. I will free these lands of Stag Lord. No, to je od nej pekné, takže čo plánuje? What's the plan? A fight's a fight. They'll let me and anyone with me inside the fort. No questions asked. Once we're in there, we call out the Stag Lord and tell him it's time to demonstrate his royal ambitions. No, tak takéto prepadnutie nemusí byť celkom najmúdrejšie, takže skúsme sa radšej infiltrovať a vpadni tam, keď budeš počuť, že sa bojuje. Fine. Just don't take long. OK, tak ešte sa tu poobzeráme. Po okrajoch mapy a tým aj zistíme geografiu celej oblasti. Aha. Tam máme helmu. Výborne. Ja si myslím, že to stíhame. Úzla netreba nejako veľmi vymiať. Oni tie košky nie sú nejako bohvie ako
zaujímavé z finančného hľadiska, ale je možné, že Amiri za ich identifikáciu a zvlečenie má nejaké skúsenosti, aj keď pravdu povediac to tu nikde nie je. Aha. Korpsa. Aha. Že korpsa so stopami mučenia. Možno to bol väzeň banditov, alebo aj jeden z banditov, ktorý teda dostal to proto za niečo. Vyzerá to, že tu je koniec priekopy a obchod. No tak priamy útok sme zamietli, samozrejme. Takže... Ešte by sme mohli druhý okraj mapy prejsť. Aha. Toto je také, že možno aj škoda na nich míňať špeciálne ability. A možno stačí rapid shot. Let yourself open. Pekné. This should do it. Moment. Takto? Áno. A calculated risk. Aha. Čiže to sú mŕtvolky, ktoré sa tak povediac nepočítajú, tak moment. Hej. Dá sa to. Á, tam je nejaký múrik a tam sa pozrieme neskôr, ja by som to potiahol, tady je to po tej spodnej strane. I need to concentrate. Becoming distracted leads to becoming dismembered. Aha. Zombie lord, tak ty sú nejaký iný. Super, to znamená, že bez nejakých väčších strát. This will hurt. Á, zombie lord. Šamšír za stovku, tie štíty stoja za nič. Takže... Zombie lordi... Moment... That is not far. Čiže zombie lordi sú zaujímaví. Zombi nelordi nie sú zaujímaví. As it should be. S výnimkou samozrejme toho, že za nich nejaké tie skúsenosti. Ruiny so stopami nedávneho zničenia. Moment. Aha, čiže na ruinách boli vlastne akože nové budovy a tie boli nedávno zničené. Vyzerá to, že sa tu niekto snažil usadiť pred banditmi. No, krompáč, to nie je zrovna niečo, čo by nás až tak zaujímalo. Len teda treba si uvedomiť, že tento bol očarovaný, takže...
Ready for anything. Enemy approaching. Zombie Lord. Pekne. Ó, tak toto sa oplatilo. No a tu sme mali nejakých tých zombie lordov, takže tí budú zaujímaví, lebo majú masterworkové šamšíry, tie štíty stoja samozrejme za milúke dveš. Tu je niečo. Výborne. No a urobil by som to asi tak, že by som ich ešte poslal všetkých sem. A vrátil sa oblúčikom. Dobre, to už je priekopka. Pevnosti. Tak ešte tu. Aha. To sa oplatilo. Kto vie, či za to tá Valéria má aj nejaké XP, lebo to je také... že why not, ale... v skutku... Dobre, toto je zase priekopa. Pri pevnosti. Takže možno treba opatrnejšie. Ale je to celku kamarádske. Ešte preskúmame priekopu. No, takže. Tu máme pomocou obratnosti a tu pomocou atletiky možnosť prejsť. Budeme sa tomu hneď venovať, ale ja ešte preskúmam aj priekopu, lebo tam môže hypoteticky niečo byť. In due time. Či? No dobre. Takže ideme sem. A pokiaľ viem, tak mobilita je u mojich postav na lepšej úrovni ako atletika. Mal by som rýchlu strelbu vypnúť, pretože sa nemusí oplatiť. Tak skúsime to tou mobilitou. To je vlastne rozšírenie trhliny, to môže urobiť hluk a toto je prelezenie, tak skúsme. Yes, a sme tu a máme tu kamaráta. No, hodíme kamarát, proste neútočí. Pred dialogom si radšej uložme. Máme spoločnosť. Vysoký ramenatý týpek s predčasne šedivými vlasmi na mňa čumí a neútočí. Ty musíš byť ten vyslanec z Restova, o ktorom som toľko počul. Nepredpokladám, že ťa môžem len tak požiadať, aby si zmizol v mene Erastila alebo akéhokoľvek boha, ktorému si prisahal. Tak čo s tým urobíme? Kto si? Akýho Sinsmort, Steglordova pravá ruka. Tak čo, budeme si tu vymieňať zdvorilosti, alebo odídeš za tú stenu, alebo ešte lepšie späť do Restova? Tvoj hlas sa nejako triasol, keď si povedal Erastilovo meno. Prečo sa služobník dobrého boha spriahol s banditmi?
To bolo dávno. Pred mnohými rokmi a mnohými zverstvami. Viete čo? Nebudem sa spovedať do svojich hriechov, verte mi, bolo by ich veľa a veľmi zaujímavých, ale možno môžem prispieť k nejakému dobru. Wow, tak máme spojenca. Počúvaj, tebe sa podarilo Steglordovú pravú ruku ukecať na našu stranu. Dobrá robota. Dúfam, že to nebudem ľutovať. Fajn, tak toto vyzerá byť veľmi... veľmi fair. Takže môžeme začať s prieskumom. Hoci teda... takto. Hlavne sa zneviditeľniť a za cenu čo najmenších obetí. Čo najmenších, nenápadných, takmer žiadnych. A plíženia sa všetkými možnými spôsobmi. Aha. Aha, alchymista. Tak toho alchymistu musíme vybaviť ako prvého. Lebo tí sú riadne nebezpeční. Consider me provoked. Zatiaľ by som povedal, že a nech si nakúzli brnenie, jasné, nech si nakúzli. Minúta na level, to by som asi neriskoval zatiaľ. Ktorý má level? Ale štvrtý? A to by mohlo vydržať, ale však ona má iné možnosti. Dobre, zatiaľ takto by som povedal. A uvidíme, čo z toho vyjde. Super. Super, takže toto docela vyšlo. Možno nie úplne optimálne, ale vyšlo. $8/$12 a to sa neoplatí, takže toto sa ešte celkom dá. Možno by bolo dobré sa nejako doliečiť, aspoň približne. Nemáme veľa týchto uzdravovacích lektvarov, ale no zrovna ja nepotrebujem. No a jej práve, že je všetko málo platné a myslím, že práve zraňujúci lektvar, to je, myslím, že nejaký z tých zelených, tak mať nebudeme. To je zlé. Nevadí, ale tu náslečný by sa mohli.
Stačí do zelenej oblasti, nech to nie je také, no, super. No a tu na pani slečna, no, tak táto má trošku ťažšie. O, tak toto vyšlo. No to je asi aj levelom. Aha, ešte má moderate. Dobre, super. Dobre, a ešte by som jej vedel asi jednu užitočnú vec dať, a to... Mage Armor, hodina level, to by sa mohlo hodiť. Keby na tom bol nejaký čarovný prútik, to by bolo fajn. Možno aj je, len proste nemáme. Dobre. Pomaličky ďalej, len by sme sa zase mali schovať, pretože toto je zase z takých tých menej zdravých. Aha, to je dobré, to sa zíde. Čo píšu? Niektoré z tovarov sú zastriekané krvou, takže ich pôvodní majitelia to asi nedali. Aha, aj tu máme kamarátov. In due time. Face me if you dare. Super, takže... Bandita, bandita, bandita. A zvyšok už necháme tu na nich. Super. Toto je dosť dôležitá vec, pretože... ...4 za 4. Toto je celkom slušná vec. Aj toto. No. Môžeme si zase sejvnúť. Pre istotu. Hen tam máme ďalšieho banditu. Fajn. No. Zneviditeľníme sa všetci. A asi treba starostlivo zvoliť kudy kady. Možno by som zase mohol zapnúť rýchlu strelbu, požehnať. A... Roller. You can count on me. Aj ona by mohla po ňom vypáliť a ostatný at will. Výborne. This can't be over. Uf. Tak toto malo dosť ďaleko od srandy v podstate. Aha, vlčkovia. No dobre, tu máme všetkých tých troch. Takže Greatsword, to sa oplatí. Alchymista. To tiež oplatí. Vylúpiť. Longsword, to je také, že neutrálne.
a tie zvyšné veci sa veľmi neoplatia zbierať. No ak sú tam iba vlčkovia, tak v podstate to nie je také dôležité, že či sa tým budeme zaoberať alebo nie. Ale v podstate akože why not. To victory! No, to bude myslím docela rýchly efekt, rýchly boj. Hlavne vďaka tomu, že sa tam zasekli v úzkom mieste a mám tam bojovníkov z diaľky. Takže značné percento útokov budú sneak attacky, jasne. Super. No, vidím, že liečiť sa budem musieť. Ale tak hlavne najprv to tu trošku prebádame. Za týmto by som nešiel, to sa môže vypomstiť. Aha, banditi sa tu pokúšali urobiť ťažké opevnenie, no ale tu máme nejaké predmetíky, takže využijeme. Rýža. Rýža je fajn. A zase nejaké tie brneníčka. No. Dobre, takže mali by sa nám doliečiť. Poďme na to. Hlavne tu na naša kamarátka. Aha, to je cure, to nie je inflict wounds. Tak. To má problém. Dobre, ideme na to teda z opačnej strany. Poliečíme si tu na koľko sa dá. Ako náhle sa dostanú do zelenej oblasti, tak ich môžeme nazvať použiteľnými. No len tu náslečná je na tom relatívne horšejšie. Takže Tashani Savitu. Tak. Aspoň je v zelenom. Dobre. Mohli by sme ich vyzbrojiť nejakými tými ochrannými lektvármi. A samozrejme aj liečivými. Pretože predpokladám, že v najbližších minútach to bude veľmi veselé. By som povedal, že asi menej veselé, ako by sme mnohí chceli. Takže máme ich predliečených. Na toto sa zatiaľ vykašleme, lebo to by podľa mňa mohlo... Nevieme, kto je tu, takže... Hmm.
zaujímavé. Ale... O! Čo to je? I did as you asked. O, super, tak to bolo dokonca pod zámkom. Amulet. Prirodzenej zbroje. To je veľmi zaujímavý amulet. Len obávam sa, že ten nebude stekovať už s ničím, čo máme. Vlastne ona je taký dobrý objekt naň. Má AC 16 a keď jej ho dáme, má 17, tak to je dobré. Super, lebo ona je najľakšie vyzbrojená. Tak toto pomohlo v každom prípade výrazným spôsobom. Inak sa dá povedať, že už všetci majú nejakú ochranu alebo nejaké vylepšenie. Nejaký vhodný pláštik by sa zišiel aj hentam slečne zúrivej. Ale nemyslím si, že by to bolo nutne to, čo by sme chceli. Dobre. Give the order. Toto som chcel popozerať, že kto čo má. Hlavne čo sa týka čarovných paličiek, True Strike, dobre. Magic Missile, to je veľmi užitočné. Aj ona má Magic Missile, super, takže... Takže môže byť. OK, takže mali by sme sa opäť zneviditeľniť. A veľmi, ale veľmi opatrne pobrať niekde smerom sem. Aha. Iluzionista, toho by sme mohli dať ako prvého dole. No mistakes. I won't let you down. Consider me provoked. I'm not afraid. No, toto bude veľmi zaujímavé, ale myslím, že zneškodniť lukostrelcov bude viac ako zdravé. Super. No, Regongar má nejakú... Čo má, oslepenie alebo akú condition? Omráčený. Dobre. No ale v každom prípade toto sa tiež celkom oplatilo, takže mohli by sme sa niekde tu navytiahnuť. Tentokrát si to kúzelníčka vyžrala. No meče a bodáky, to sa veľmi neoplatí, ale napríklad tieto
krátke luky, alebo aj dlhé, tak tie sú celkom fajné. Dobre. Výborne, takže ešte tu nás sú nejaké debničky a podobné veci. Ó. Ťažká, ale tak. Môže byť. A mali by sme to. Mali by sme doliečiť túto slečnu. Ona sa teda vie celkom úspešne doliečiť aj sama. A neviem, či tu na ešte niekto je. Mali by sme to opatrne pozdĺž tej steny preskúmať. Aha, tak tam by sme... No, preto to sa opatrne vyberiem. Dúfam, že nás neuvidia. O, kukri. Plus jednotkové. A čo je toto? Wow. Vraj majú veľmi dobrú pevnosť. Tak týmto sa odondíme z... oného z dohľadu. A skúsime sa nejako tak preplížiť, aby si nás nevšimli. Toto je inak taká utopia, až to je nenormálne. Tu sú tie dvere s tým medvídkom. Že by sme ho skúsili nejako zneškodniť pred tým, ako sa s ním dostaneme do konfliktu. Dobre, poďme ďalej. Čo sú toto za... Aha, tak nič. Dobre. Poďme teda ďalej. A? Čo tak? Načahovať. Lerika treba odpísať, samozrejme. Hop, ale... Takto. Bonus na útok. A samozrejme úzelníkov treba dať dole prvých. This body holds no more. To je celkom dobré. Myslím, že sme to nezvládli až tak najhoršie.
Čiže nejaké meče, ktoré stoja toľko, koľko, jak sa mi valil. 30 za 50, to sa oplatí, Masterwork sa všetko oplatí. ...25, to je také na hrane v podstate. A toto sú veľmi pekné veci, toto je tiež 25-25 a toto je tiež, že stojí koľko váži. Toto sa už neoplatí. Dobre. Takže by som urobil to, že by som ich zhromaždil tu na... alebo možno aj tu na... A dobre, poďme ich trošku povýšiť. Valéria tá by nemusela byť taká úplne najhoršia. Čiže u Valérie tam je to jednoduché, tej by som dal iba... No, uložíme. Valérii by som dal iba ďalšieho bojovníka. Tým, že... level up. Fighter. U nej je veľmi potrebné, aby trošku porástla. No a... určite... toto všetko. To je fajn. A... to teď. No. Na 5. leveli... Missile Shield, to by bolo výborné. Celkom pekné. Ešte by sme mohli prípadne použiť špecializáciu na Bastard Sword. Ale tak Missile Shield je asi užitočnejší momentálne, tak by som dal ten. Čiže obrana proti strelám v podstate. Fajn. No a... tu náslečná kolegyňa. Určite už konečne Wizard. Ó, tak inteligenciu ani nie, ale... Dexterity, aby sme mali bonus k AC-čku, by sme mohli. No a 4 bodíky, samozrejme... Sem. A u nej by som možno uvažoval trošku aj o atletike, aby ju mala ako trénovanú. Povedzme, aspoň dačo takto, bum. To je pekné. No, a teraz
veľmi praktické kúzlo je Hurricane Bow pre lukostrelkyňu. A toto je pravdu povediac dosť také zaujímavé. Ja by som, mne sa veľmi páči napríklad Enlarge Person má, hej. Mne sa páči aj také, že Sleep, to tiež môže byť celkom efektné. To nie je veľmi dobré, takže asi dám Sleep. Používať to asi veľmi nebudem, ale Hurricane Bow to je celkom užitočné. Dobre, ja by som jej rovno asi upravil hneď po ukončení aj knihu kúziel, pretože na to často zabúdame pri týchto našich pappenheimských. Čiže tu nám by som jej dal aj ten Hurricane Bow na miesto Enlarge'u. A možno ešte Sleep nech má. Vyskúšame, keď nebudeme spokojní, tak... A čo je toto? Aha, to je akože taký výboj. Mhm. Dobre. U tých ostatných kúzelníkov, tam je to vlastne o počte kúziel za deň, myslím, takže... Tam to nie je kritické, oni môžu kastnúť hocičo, čo majú v ponuke, len obmedzený počet krát. Fajn. No. Vidím, že tu boli nejaké, áno, predmety. Ja by som ich asi skryl, lebo netušíme, kto je tam. A tuším, že tam niekto bude, takže... Aha, nejakých ľudí tam našla. Áno. A oni sú pomenovaní, to znamená, že to bude problém. Takže tieto dve baby treba doliečiť. Takže infliktni si ľahké zranenia. To už má dosť ťažké teraz. Magritium Turinos. Dobre, tu chceme asi udržať živú a zdravú, takže mali by sme ju trošku vylepšiť. A seba tiež. Dobre. No a tu máme týchto dvoch. A tí by mohli byť asi aj celkom dosť nepríjemní. Podľa mňa to budú nejakí namakanci. Poďme na to takto. I know what to do. Yeah!
Dobre. Takže chce sa dohodnúť chalan. Takže vraj je rozumný muž a nie Mešuge vrah. V tomto má Valéria pravdu, že rozumný zločinec je oveľa nebezpečnejší ako šialenec, takže fakt bude najlepšie ho doraziť. Super. Fajn. To je pekné, ako tam padajú ako hrušky. Mohol by som poslať... tu na našu kamarátku, aby odpascovala. Done and done. Rybičky, mŕtvolečky. Toto netuším, čo má byť. Žranica. Dobre. Čiže môžem ich všetkých vytiahnuť sem. A doliečiť, koho treba. Čiže... ona už ani sama seba nemôže, ale ešte by mohla... Dobre, toto by mohlo úplne stačiť. Super, to majú požehnanie? Nie, to majú po papanici. Takže ja by som to urobil takto, že... Aj, tak toto sme zrovna nechceli. Fajn. No a poďme na ten záverečný boj. One shouldn't brag about a big sword if they can't carry one. Done with waiting. Magritium Turinus. Takže. Well. Magritium Turinus. Magritium Turinus. Výborne. Takže posledné ťaženie. Zneviditeľníme sa. Pričom ja a Octavia by sme mohli ísť sem. Výborne. A ja mám ešte požehnanie. Taja. Tak. A teraz dám zaútočiť týchto sem. You cannot stand against me. Tak. A máme ho tu, Hezouna Zlatovlasa.
me while I'm drinking. To victory! Dobre, takže môžeme... veľmi obratným spôsobom these lands are mine. I won't let you take them from me. Holds no more. Dobre, ešte by som povedal, že nech použije aj toto. This was not part of the plan. Čože, uzemnil ma chalan. I can't. No dobre. Nemáš šancu, môj drahý. Čau. No dobre, tak ideme obrať mrcinky. To som mal normálne problém. U koncu som to celkom schytal. Dobre. Takže môžeme sa stiahnuť. You're just a dead sack of bones. Toľké sklamanie. Dobre, čo sa mi celkom vybavuje v pamäti, že tu nám máme ešte nejaké pokladíky. Čiže v prvom kroku by som povedal, že pošleme kulturistu, aby si poradil s debnami. A v druhom kroku pošleme zlodeja, aby si poradil so zbytkom. Octavia. Dobre. Yes. Takže môžeme sa vrátiť k úchodu. Zdravotne sme na tom, no, dosť mizerne a nedá sa tu práve že vyliečiť. Takže zostáva dúfať, že buď budú vnútri ešte nejaké liečivá, alebo tam nebude nič nebezpečné. Poďme si rozdať úlovky podľa potreby. Kto ešte nemá plášť odolnosti? No, začal by som od... ďalto. Tak to je jasné. Potom tu bol nový luk, ten si vezmem samozrejme ja. A ďalej sme tu mali čo?
a lukostrelecké náramky, tak samozrejme to si tiež vezmem ja. Takto, to je úplne krásne. No a potom tu máme brutálnu koženú vestu AC5. Moment, takže teraz mám AC 20. Koľko budem mať s ňou? 21. Takto sme si pomohli, výborne. To sa oplatilo. A ešte tu máme opasok. Constitution. Môžeme dať jemu. Ja síce žiadny opasok ešte nemám, ale časom sa nejaký sila alebo obratnosť určite nájde. Jemu ako čo iné. No dexterity by sa mu zišla, ale to je tak všetko. Čiže týmto sa nemusíme ďalej veľmi zaoberať. A po drobnej úprave zvanej save a urobme radšej aj veľký save. Môžeme ísť dovnútra. No. Podľa mňa tu budú niekde nejaké pastičky. A jasne sú. Takže. Výborne a pekne zabudovala. Aha, flaštičky. No, tam chlastával. Octavia, vďaka tomu, že je celkom šikovná na tie pasce, tak teraz dosť boduje. Myslím, že sa oplatí to aj saveovať kvôli tomu, že aby jej a keď nevíde odomknutie, tak nech nemusíme opakovať. Čo je to? Aha, kladivko. I did as you asked. Výborne. Čo je to? Mhm. Takže ešte tu na. I did as you asked. Výborné, to by si mohla dať, lebo ona nemá brnenie a 5% šanca na zlyhanie kúzla. To zase nie je také zlé, čiže teraz má. Teraz má AC 17 aj s amuletíkom. A dosiahli sme 18, to je slušné, si myslím. Dobre. Poďme ďalej. How curious. Mhm. Výborne. Á, takže v luxusnej posteli už nikto dlho nespal. Asi hen tam medzi tými fľašami ležal na zemi a grcal. Diamantový prášok, ten je určite dobrý na kúzla. Knižky. Niekedy urobím diel, v ktorom si budeme čisto iba knižky čítať. No toto môže byť zamknuté, takže radšej to zase uložím. Z toho dôvodu, aby sme nemali problém, ak neodomkne. A odomkla zase šikovne, super.
Výborne. Á. Dobre. Čiže naša hlavná frajerka môže zase ísť odpasovať. I did as you asked. Super. No a tu je podľa mňa áno, to je Steglordov foter. Neviem, či je možné ho oslobodiť, alebo vlastne spomínam si, nie je. Mhm, takže tam bol východ, tu je ešte nejaká... Dobre. No problém je, že nemáme sa ako liečiť. Okrem lektuárov v podstate. Takže... Together we are unstoppable. Asi naozaj už nikto nemá liečenie, takže nič iné ako lektvary nám nezostáva. No, nemrtva nemôže umrieť. To je pozitívne zistenie. Alebo pozitívna vlastnosť. Aha, bodky. Na mobilitu. Mobilita by sa zišla komu? Mobilita by sa zišla hocikomu. Ale napríklad aj tu na našej slečne. Myslím, že momentálne sa z nej stal veľmi platný člen. Inak táto príloba, to je tiež pekné. Tu dostane nejaká... Aj ona má wisdom. Uvidíme, kto ju dostane. Lebo však všelijaké prílbičky máme, hoci kto... No zrovna ja nemám. Ale mne sa takáto prílba zase veľmi nehodí do scenára, takže uvidíme neskôr. Čo som chcel je, že som chcel vydať jednak brnenia lektvaroidné a dvak lektvary ako normálne tým, čo potrebujú. Čiže kto je v červenej oblasti, tak by ešte mohol dostať nejaké liečivé lektvary, aby sa z toho ako tak pozviechal. Čiže napríklad asi aj ja. Mhm. Dobre. No, to bude asi všetko. Čiže doliečíme sa. Dobre. A myslím, že viacerí tu potrebujeme nejaké... No. Uvidíme, čo potrebujeme. Ja by som tak povedal, že poďme teda na ňo. Aha, útočí, tak nič. A čo keby sme to skúsili inak? Takže skúsme si teda prehovoriť s tým Nugrahom. Aha, nedá sa. You have my attention. Aha. Done and done. Takže niekto, kto môže a... Výborne, len by som tak povedal, že... Mm.
kľúček, aby sme ho vytiahli von. Tak, a teraz. Au. Tak, to sme schytali docela drsne. Takže toto všetko sa oplatí. Aha, Nugrahová poznámka pokrčená. Zasa ju volá jeho kráľovnú chlasce, volá ju chlasce. Absolutne neviem, kto by mohla byť. Ani nemôžem povedať, či existuje mimo jeho ožratých vízií. Ale viem, že ju stále volá, potom sa naštve, vykrikuje, že neprichádza, príde ku mne a hoci dodržiavam pravidlá a robím, čo po mne chce, som ticho, pokiaľ mi nehovorí, pokiaľ mi nedovolí hovoriť, tak aj tak ma za každým zmláti, keď sa ožerie a zúri. Povedal, že mi spáli ruky kyselinou budúci raz. Budem stále schopný písať? No, chlapci, vy ste si rozumeli jednoznačne. Takže nič. Ale neviem, či toto nie je jedna z tých debničiek, kde keď vložíme správnu vec, tak nám niečo dá. Áno, je to presne ona. Super, takže dostali sme nejakú odmenu. No, v každom prípade zničení sme jak síkorky. Absolútne zdemolovaný. Do krajnosti. A myslím, že nič iné nám nezostáva, ako sa vybrať domov. V každom prípade toto je veľmi podarený diel, si myslím. Nakoniec to ani tak nebolelo. Môžem povedať, že keď som s úplne presne tou istou skupinou urobil tú spackanú nahrávku pred pár dňami, tak dopadli ešte lepšie, teda v tom ohľade, že boli zdravší. Dobre, môžeme si to uložiť a vybrať sa Olegovi. Tak poďme na cestu. Sme na tom dosť zle, takže cestou by sme sa mali niekde vyspať. Myslím, že tu nie je nejaký významný zanechaný artefakt. Možno toto, toto a toto. A to stačí. A ak si dobre spomínam, tak ten utopenec nám zadal úlohu Steglorda zlikvidovať, takže poďme ho potešiť, netlho križovatka. Je to dosť ďaleko, no uvidíme, ako dopadneme. No a už je unavená. A už sme všetci unavení. Celkom by som uvítal nejaký encounter, no ale tak keď nie je, tak nie je. Tu sa asi vyspíme.
Môžeme aj hneď, lebo sme spomalení ako film. Toto je veľmi nebezpečný stav. Dobre. O, myslím, že nejdeme do žiadneho špeciálneho súboja, tak myslím, že nemusíme ani na nejakom jedle veľmi bazírovať. Poďme na to. You cannot stand against me. No dobre. I'm hungry. When we stop? To sa oplatilo. You used to wear slave shackles, didn't you? That's right. Your sort always benefits from lessons in obedience, with a few lashes to drive the point home. Oh, I learned my lessons well. You've no idea how much the one under a whip learns about the one who holds its handle. Make no mistake, I will pass my test. Dievčatá sa majú veľmi radi. No super. V každom prípade ideme za Netlom. Hops, aj ty poď. Netlom, Netlem, ťažko povedať. Teda... Bohyňa podsvetia, ale áno. Narodenie, smrť, veštenie, pekná kombinácia. Splnená úloha. Fajn. Čo sa mi celkom páči... 1800 bodov stálo za to, si myslím. No a môžeme ísť rovno k Olegovi. S veľkým preháňaním by sme to mohli nazvať, že triumfálny návrat, ale to asi nebude veľmi podobné pravde. Ale keďže u Olega budeme určite oddychovať, tak by som možno mohol... takéto opatrenia typu komplexné preliečenie stáfu. No a ďalšia naša liečiteľka. Tým by sme už mali bezpečne prísť domov aj cez nejaké enkantery. Takže poďme na to. Nie, to nechceme. Ideme. Pätnásť hodín je celkom dosť. Chceme...
afraid. Kde máme? Čo máme? Kde sú nepriatelia? Lebo nevidím. Aha. To čo je? OK. Super. Aha, tam bol aj ďalší. To ani neviem, že tam bol. Super. Takže, poďme na to. Je to dobré. No a teraz môžeme strašnú kopu vecí predať samotnému veľkému Olegovi. Valéria. No môžeš. Tak áno. Na to sa celkom tešíme, že budeme mať panstvo. Fú, lawful moc nie som, neutral evil tiež nie som, takže moja odpoveď bude toto a je tam aj Kalerab značne, takže značne prítomný. Jasne, pekné od nej. To je zaujímavé, ono to vyzerá ako keby si ona tak povedať začala. Dobre, Oleg, ideme ti predať veci. No a toto bude celkom zaujímavé. Čiže všetky tieto masterworky, ktoré nepoužívam a... Hej, proste. Značná časť týchto zbraní a iných srand je voľne predateľná. Vlastne zbranie podľa môjho názoru už má význam držať iba nejaké očarované. Toto je zaujímavé. To si necháme. Bežné drahokamy celkom určite môžeme predať, ale niektoré nie sú veľmi vhodné na predaj. To je toto. Čiže to nebolo žrádlo, fajn. Thank you.
ono je to ťažké, lebo naozaj niektoré tie veci, čo nám tu vznikajú, toto je zaujímavé. Tak. Dobre. Všetky tieto Masterwork itemy sú dobré aspoň na to, že naozaj stoja proste veľa. Zlatý prášok, ten myslím, že nie je potrebný na čarovanie. Toto zrovna nie je niečo, čo by som si chcel nechať. No a toto je pre antikvárov, myslím, vhodné, takže zatiaľ takto. Toto je normálna žranica. Takto. Čiže toto je tiež vlastne predajné. Dobre. Fajn. Hop, veľká sekera, ale není očarovaná, takže nás nezaujíma. No a tie očarované zbrane si zatiaľ samozrejme necháme. Toto neviem, na čo je. No, očarované veci by som ešte ponechal. Je to zdlhavé a nekomfortné takto, ale... Čo je toto? Aha. Knižky zatiaľ nechávame aj z toho dôvodu, že proste... Nechce sa mi ich čítať. A rozmýšľal som, že nakrútiť taký diel, že by sme v ňom vlastne iba robili čítanie z knížiek. Tak. Thank you.
Dobre, myslím, že týmto pádom sme skončili. Zarobíme nejakých 5,5 tisíca. A môžeme ísť dovnútra. No. Kreslo. Hi there, stranger. I'm Irina, Svetlana's sister. I just arrived recently. It's just... I want to start a new life. To forget everything from before. Even my old name. Čo sa stalo so zvyškom Staglordovej bandy? Right after battle in the Staglord's fortress, Akiros just dissolved, like morning fog. I heard him mumble something about repaying old debts as he left. He's no fool. I'd guess he won't show his face in the Stolen Lands again. Too many people recognize him for being the Staglord's right hand. The remnants of the gang all scattered. I'd wager someone's already announced himself as the new Staglord and got a knife in the liver from some other wannabe heir. I won't be here long. Just enough to help Svetlana with her work around the post. I owe her that much. Then I'll be on my way. Still haven't decided where to go, though. No dobre, čau. Táto asi nebude ďalej komunikovať ten jej príbeh, lebo som neolevelil, ale skúsiť to môžeme. No veru, nechce hovoriť. Kesten. Nič nové, Svetlana. Wow. Dobre. Lindsay má niečo? V zásade nie. No a tu na samozrejme uschováme všetko, čo nechceme nosiť so sebou. Čiže to sú žranice. Aha, toto je predajné. Ale tak zatiaľ môžeme. Takže takto. A momentálne sme schopní urobiť zadeľovanie aj v rámci nečlenov skupiny. Takže by sme mohli sa na to pozrieť. Hlavne ohľadom tých všelijakých plášťov a podobných vecí. Čiže keď otvoríme inventár, tak by sa nám mohla zobraziť aj taká Lindsay, ktorá by mala mať tú plamennú kušu. Aj má. A má aj prsteň. A on má, nemá prsteň, takže prsteň by ešte mohol dostať. Výborne. Super. No a Lindsay by mohla dostať aspoň ten plášť proti zime.
Ale však uvidíme, ako sa to zadarí. Dobre, čiže ten prsteň navyše, alebo ako ho nazvať, tak ten dáme sem. Dobre. Aspoň dačo jej dáme. Tak. No a myslím, že toto by nám mohlo v tomto momente stačiť a ideme sa vyspať.